Ráno vyvenčím Garyho, o 11:00 plánujem, že pôjdem voliť. Pôjdem voliť s mamou aj sestrou, chceli sme zobrať aj otca, ale ten je zase, škoda, ten deň v nemocnici, takže on si odvolí do prenosnej volebnej urny. Potom by som ich rád zobral niekde na obed. Večer, po obede dlhá prechádzka, opäť pôjdem navštíviť otca do nemocnice a potom na večer pôjdem na náš volebný štáb, kde budeme naozaj s očakávaním sledovať uzavretie volebných miestností a čakať na výsledky.